Máme tu pani Žitňanskú. Ja som vedel, že treba čakať. Pani Žitňanská, otvorí nám dvere, môžem? Dobrý deň, prajem. Chcem sa opýtať, ste poslankyňa teraz naďalej, nie? Pani Žitňanská. Či nie ste už poslankyňa? No. A ja tu zbieram, už mám 8 podpisov, návrhov poslaneckých na kandidatúru na prezidenta. Či by ste mi nedala jeden návrh váš? Nie. Ale ja som nevysvetlil vlastne ten princíp tohoto. Lebo vás to k ničomu nezaväzuje, viete. Hej. Ja viem, ale aj tak neviem. Nie? Ani, a máte aký argument, že... Ja som toho, koho by som bola ochotná podporovať. Áno, a kto je to napríklad taký? Koho, máte už nejakého favorita? Však urobím mu reklamu. Áno. Pani Čaputová, alebo pán Mistrík? Ďakujem, nepotrebujem, aby som ho robila reklamu. Dobre. Dobre, takže môžem to zatvoriť, že je to definitívne nie, tak? Áno. Super. Vidíte, slušne rozprávam s vami, nie? Všetko. Tak. Ani k tomu pánu Krokulajčaka nám nič neviete povedať, čo? Jaj, toto je niečo. To. No dobre. Ďakujeme. Ďakujem. Pekné. Topánky máte. Dobre. Takže pani Žitňanská ďalšia nedala. No. Takže... Pani Žitňanská to je fluktuantka, ktorá tiež skáče zo strany do strany. Rýchlým krokom išla. Veľa dýcham. Takže Žitňanská nie. A pán Rukov, nedáte aspoň jednu zo SNS-ky mi ten podpis konečne. Ja tu behám, musím poďakovať pánu Dankovi, že už môžem chodiť do parlamentu. Áno. Áno, už ma pustili. Zistili hrubú nezákonnosť. Hej. A ako sa máte ináč? Povedzte mi. Tak mal by som sa lepšie, keď ste mi... 8 podpisov už mám, si predstavte. Jeden zo SNS-ky a zachráni sa celá SNS-ka ešte. Nedáte fakt? Pán Daňo, viete, že ja som zakladal tento štát? Áno. Však práve o to by to bolo významnejšie. Tak práve preto ho nemôžeme zosmiešňovať. Áno. Ísť, robiť ako... Ale však to není... Aj, áno, aby som netýkal dvere, že to není na zosmiešňovanie, ale iba na to, že mňa všade cenzurujú a ukážem tým novinárom Todovej, Vagovičovi a Valčekovi, že môžem tam predniesť nejaké tézy, hoci nevyhrám tie voľby, rozumiete? No, hej? Tak porozmýšľate ešte. No dobre. Tu, keď chvíľu prídete pred parlament, tu sa vždy niečo deje. Raz, dva, tri podpisy hneď vám, nie? Už to skoro by stačilo. Hej, tri podpisy. Vy sme dohodnutí, viete, ano. Ja vám dám, ale len na to. Na návrh. Keď ako normálne, na 15 tisíc, aj tu pán Elemer Jakab. To vám pomôžem, 15 tisíc zozbierať. Áno. Nie, jeden poslanecký aj tu. Dajte mi hárok, ja vám donesem 150. A môžeme vynechať, nie, Transpetrol vynecháme všetko z všelijakých zverejňovaní. Nič nevynechajte. Prečo? Všetko jeden podpis a ja za všetko zabudnem. Dosledne, nič nezabudnite. Áno. Treba. A pani, táto má na vás ťažké srdce, jak sa volá, od Varehu, no, Dombijová, no, tam, one. Takže nedáte jeden poslanecký, tu ste dvaja, 8, vážne, 8, Šimkovičová, Kolár, potom tam bol Holubek, Marček, kto tam bol ešte, Pčolinský, osmých a ešte tento mám posledný Štarchoň bude z toho, keď budem na 14, on bude 15, prislúbil, hej? Lebo neveríš, že... Idem na východ, poďte domov. Áno. Ale ani jeden z vás zatiaľ, nič. Zatiaľ, ale stále rozvažujete. Nie, stále. Môžete byť súčasťou historického experimentu. Ale my sme hovorili, že...
Nie, ja som hovoril, že ja mu pomôžem k tomu, aby 15 tisíc pozbieral, tomu ja donesem 150, keď daj mi hárok. Áno. Ja 150 normálny. Dobre, dobre, dobre. Je tam ešte niekto v Národnej rade teraz? Dobre. Je tam ešte niekto hore? Dojdem tam. Dobre, dovi. Dobrý. Takže tuto je pán Bugár, tak ďakujem pekne, že ste si našli čas po diskusii. No, ja by som sa vás chcela opýtať, respektíve, že aký máte názor na to, že keď príde napríklad radový občan požiadať poslanca v Národnej rade o to, že či by bol ochotný mu dať podpis na to, aby mohol kandidovať, že či si myslíte, že by poslanec mal takto podporiť radového občana, alebo vlastne to je, nie. Jasné, je to každého rozhodnutie, ale že to je samozrejme vec. Áno, lebo takisto aj vlastne politici, aj každý jeden vlastne z politikov tiež si zbierajú podpisy od občanov, to je normálne teda, hej. Alebo keď sú napríklad stranickí, tak niektorí ako od, v podstate od svoj, zo svojej strany, od ľudí, ale vy napríklad aj napriek tomu, že by ste mohol ísť aj tou cestou, tak vy ste išli občianskou cestou. Ale ja by som sa vás chcela opýtať, že či by ste vy ako jednému kandidátovi na prezidenta bol ochotný podpísať vlastne to a umožniť kandidatúru. Proti kandidátovi? To je trošku schizofrénia. Aj keď to niektorí robia. Lebo tento kandidát, ktorý kandiduje vlastne na prezidenta, tak už získal od poslancov zatiaľ doposiaľ vlastne 7 podpisov. Ešte samozrejme potrebuje 15, tak, to je jasné. Je to Martin Daňo. Ja si nemyslím, že pánovi Daňovi by som to podpísal. Ja som s ním mal raz jednu ostrejšiu výmenu názorov a od tej doby musím... Áno, ale... Je pondelok 29. október a o 14. hodine tu máme pani Žitňanskú Humenom. Tuto je námestie takto. Máme tu našu najväčšiu hviezdu dneska. No však v pohode. Spravaj spravodlivejšiu ministerku. Potom ešte. Dobrý deň, pani ministerka. A čítal som včera v Trende, že ste sa vyjadrili, že nebudete stíhať tú Halvoňovú, hej? Že najprv ste povedali, že budete, ak príde podnet. Podnet prišiel a teraz, že už nie je dostatočný dôvod ju stíhať pre tie výroky na adresu Fica. Je to zase nič. Spravodlivá štvorka, či dvojka. Tak čo, pani Žitňanská, budeme stíhať Halvoňovú, či nie? Nebudeme teraz, kde to vedieť. Ale viete, pre zvyšovanie dôveryhodnosti justície si najprv povedala, že budeme ju stíhať, ak príde podnet. Podnet prišiel. Dobre, pekne vás poprosím. Dobre. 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 A tú inšpekciu, môžeme potom otázky na tú inšpekciu policajnú? Prepáči, ak chcete mať tlačovku, tak príďte. Dobre. Vy poznáte pána Buzu? Pána Buzu, aký je vzťah ku pánu Buzovi? Na vás mám otázku o pánu Buzovi. Pán Buza. Pán Buza, bol váš osobný pokladník, nosil vám peniaze pán Buza? Pán Buza, hovorí vám niečo pán Buza, aký je vzťah k pánu Buzovi? Viete čo, taký ako vám. Áno, poznáte, tak mňa nepoznáte, ale pána Buzu asi a jeho peniaze áno. No dobre, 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 natočím vám už na pokoj. Čiže lepšie sa baviť s obsom ako s Daňou, krásne. Určite, s Daňou, určite, jedno. To môžete normálne dať. Minimálne ja tak netkrutím chvostom, jak vás vidím. No dobre, nechám vám pokoj. Dám vám pokoj, aby ste nevodili, že vám zarúšam atmosféru. Po tej doby musím povedať, že dokonca sme mali už aj pár takých stretnutí, kde všetko bolo v poriadku, ale nemyslím si, že to je dobrý nápad. Áno, ale z akého dôvodu, že konkrétne, že kvôli čomu? Dôvod je veľmi jednoduchý. On svojimi rôznymi, teda, poviem to tak, že svojou prácou, aby som nepovedal niečo iné, dosť rozdieluje spoločnosť. Tá spoločnosť je srdca kremelské rozdelená, musíme spájať a nerozdielovať. Dobre, ale napríklad podpísali to aj takí poslanci, ktorí sa nestotožňujú úplne, že to neznamená, že vy teraz musíte sa stotožniť. Dobre, to ide o možnosť, raz, o demokratickú. Môžete sa opýtať 10 krát. Áno. Naposledy vám hovorím, to je vec každého. Jasné, každého rozhodnutia. To znamená, že moje rozhodnutie je také. Dobre, v poriadku, takže nie, definitívne, dobre, rešpektujem. Ale ešte by som mala na vás vlastne zo pár otázok ohľadom toho, lebo neviem, že ako to je vlastne s pánom Elemírom Jakabom, že či vy ste krstný vlastne otec
jeho syna. Áno, ste? A ešte by som sa chcela na to spýtať, že vlastne jeho dcéra, pána teda Jakaba, Elmíra Jakaba, si vzala za manžela moslima, hej? Áno. No a či ste sa akože stretli, či ho chcete prípadne do politiky angažovať, alebo že... Ja sa len pýtam, že či náhodou, že nemáte také plány, alebo niečo také, alebo zatiaľ som ešte nepočula to vyjadrenie. Musím povedať, a ona vlastne... Vôbec sa nevyznáte v politike. To nefunguje tak, že príde predseda a povie vám, že nechcete to politiky. Ja to nie. U nás aspoň to funguje. Takže máme základné organizácie. Základná organizácia odporúča okresnej a okresná potom samozrejme krajský a krajská nám. Alebo ak náhodou niekoho odmietnú, môže sa obrátiť na nás a potom rozhoduje predsedníctvo, či to odmietnutie bolo v poriadku alebo nie, ale aby sme my chodili a presvedčovali, to tak nefunguje. Áno, áno, ale aký máte názor na to, že vlastne ona teda akože konvertovala na samozrejme na... Ešte, ale to sa pýtajte priamo ju a takéto otázky nedávajte, dobre, lebo ja s nimi nežijem, ja ich až tak nepoznám, ja poznám mojho krstného syna, oni dokonca nežijú doma, oni žijú inde, majú vlastnú domácnosť, takže prepáčte. Hej. To určite. Dobre. Niekde na východe sa pohybujú takto, pokiaľ viem, že... Dobre. Takže takto to som chcela vlastne týchto zopár otázok. A ešte sa vlastne chcem opýtať, že na pani Žitňanskú, že čo sa týka toho odchodu vlastne od vás, že čo tam presne za tým bolo, lebo v médiách sa rôzne rozporúplné názory. Nezaujíma, čo píšu médiá, ale málo kedy na... Samozrejme, veď stále klamú, veď o to ide, preto sa pýtam priamo vás, aby ste vypovedali. Viete, čo musím povedať, že každý máme, dá sa povedať, svoju úroveň, čo vydržíme, čo nevydržíme. Ona dobre vedela, keď ideme do tejto koalície, však bola pri rokovaní o vzniku koalície, pri tvorbe programu vyhlásenia vlády, že to nebude jednoduché. A zrazu už to bolo tak, že nakoniec, keď odišla ako ministerka, nakoniec už nehlasovala na niektoré zákony, ona sama povedala, že toto nie je dobré, tak radšej odídem. Je to jej rozhodnutie, my sme sa nerozišli nejak zlom. Ja rešpektujem, že ona už nechcela viac, v poriadku, ale my zase sme slúbili niečo iné voličom, to znamená, že máme čo by sme mohli ako splniť, ešte niektoré veci nesplnené. Ak za rok sa to podarí, oproti osobe. Dobre, tak ďakujem pekne.